Volili ste SNS a cítite sa byť oklamaní? Ani sa vám nečudujem. Andrej Danko trucuje a robí všetko preto, aby sa stal predsedom parlamentu. Jeho túžba po funkcii je taká silná, že neváha zradiť politiku vlastnej strany a ticho sa pozerá na to, ako sa vo vláde schvalujú návrhy či odporúčania Rady OSN pre ľudské práva. Tá nás na najnovšie svojim tzv. odporúčaním tlačí k tomu, aby sme zabezpečili väčšie práva pre LGBTI komunitu, právny rámec pre páry rovnakého pohľavia a ich väčšiu ochranu. Dokonca vyzýva slovenskú vládu, aby spravila kroky proti silnejúcej islamofóbii. V čase, kedy sa v Európe stupňujú útoky na domáce obyvateľstvo a jednotlivé štáty zápasia s rastúcou kriminalitou imigrantov, je toto opatrenie, ktoré ponúka Rada OSN, plúvancom do tváre slušným občanom Európskej únie, ako aj všetkým obetiam teroristických činov. Vláda tieto odporúčania Rady OSN potichu schválila na svojom augustovom zasadnutí a my sa pýtame, prečo SNS mlčí. Neverím, že voliči Slovenskej národnej strany si želali takúto politiku, pretože to s ochranou tradičných hodnôt a bojom za Slovensko nemá nič spoločné. Jedna vec sú predvolebné billboardy, heslá a lúbivé sluby. Ale tu vidíme konkrétne kroky, ktoré sú ďaleko od pronárodnej politiky a pripomínajú skôr politiku Sasky či progresívneho Slovenska. Neverím, že voliči Slovenskej národnej strany poslali Andreja Danka do parlamentu na to, aby búral semafóry, strápňoval všetkých vlastencov a v snahe stať sa predsedom parlamentu mlčal v tak zásadných hodnotových otázkach. Hnutie republika by v podobnej situácii teda rozhodne nemlčalo a svoj mandát od občanov by sme nevymenili za vlastné ego či funkcie. Toto nekonečné divadlo, dvojtvárnosť a boj o funkcie je už naozaj trápne a ponižujúce pre nás všetkých. Takže na budúce, drahí vlastenci, vyberajte lepšie. Slovensko si to zaslúži.